Celé sa to začalo, keď som sa napojil na tento Minecraft server. Toto je AMP, server, na ktorom má každý hráč 4 životy a server plný pomstichtivých hráčov. Budú nemilosrdne zabíjať, až kým nedostanú to, čo chcú. Ale aj napriek týmto nevýhodám, stále sa to dá žiť normálny život. Hej, ako som sa spawnol, som bol obklúčený skupinkou hráčov. Nevedel som, kto to sú, no ale postupne som zistil, že by veľmi radi chceli, aby som joinol ich impérium. S tým, že som nemal nič v inventári, som nemohol oddolať. Takže som to joinol. Lenže služba sa neskôr zmenila na otroctvo. Musel som im slúžiť každý deň, ako to oni chceli. Až kým do kráľovstva prišiel on. Do nášho kráľovstva prišiel Adris. A aj keď som ho skoro vôbec nepoznal, začal na nás útočiť. V dlhom fajte, pri ktorom si podmanil aj Playstonaxa s Prime Matým, sa stala však obrovská vec. Všetci sa proti Adrisonovi spojili. Až kým Adrisona všetci uväznili. No keď ho všetci doprovádzali do väzenia, získal som svoju najlepšiu možnosť. Ujdem. A tak som ušiel. Ušiel som do najbližšieho endportálu, ktorý som našiel. Ende som odcestoval celkom ďaleko. Až kým som našiel N-City, kde som získal elitu. Yes. Mojím druhým cieľom bolo získať mace. Tak som začal hľadať, kým nenájdem nejaké nenačítané čanky. To vyzerá ako nenačítané. V Trial Chamberoch som grindil celkom dlho, až kým sa mi nepodarilo získať mace. 2. Takže som si mohol urobiť aj bridge mace. Keď som získal svoje maceky, šiel som smerom na spawn. Urobiť si base. Tak som letel. A letel. A letel. Nešiel som si tak celkom postaviť base. Šiel som do Netheru postaviť si Vault. Viete, z toho impéria, v ktorom som bol, som získal veľmi, ale že veľmi veľa predmetov, ktoré sa nedajú uskladiť v Ender Chestu. Tým pádom som šiel do Netheru, až kým som tam z nejakého zázračného dôvodu našiel celú double chestku mejsiek. Nepýtajte sa. Tak odteraz som asi najbohatší hráč na serveri. Že reálne tento server to je proste sranda. Ako, mám tu dosť vecí, som asi najbohatší bytosť na serveri. Koukni na to, hele. A to ani nie som Čech. No, mal som na tomto serveri celkom srandu. Až kým sa z nejakého záhadného dôvodu neobjavil Playstonax. Jaj. Som už tady nevěděl na tomu serveru. Já už jsem ho viděl raz, on byl... Hej, já už jsem ho raz viděl, on byl s tím, on byl synom, počúvaj Emu. To nám máš, toto nám dal jeden týpek, čo, toto nám niekto dal, hej, a povedal, že to sú mejsky a vyzerá sa o tom to, hej, všetko. Ako, to som, no. Hej, a už sme, že máš mejsky, a tie mejsky potom dal. Dobre. Mejska je zbraň, ktorá sa nerozdáva zadarmo. To vám môže byť hádam jasné. Ako ja som pacifista, ja reálne by som vám dal všetko, ale... Fakt? Fakt len tak mejsku? Okej, to ešte nie si pacifista? Dobre. Prečo máte elitry, bábe, tu očka moje zlaté? O, vážne?
Vážne mám len mejsku? Nemám tak 10 shulker boxov plných mejsiek, buddy? Neviete, ak sa to grinduje na tie mejsky rány? Okej. Já vím, on... Ja mám powerful vec, ktorá sa volá, že hitboxy. Okej, come on. Chill out. Okej, fajn. Máš noč Apple? On Áno. má noč Apple. A tomu nic neobíráme. Ak nevieš, čo sú to nočeply, tak to bolo pridané do Minecraftu asi 12 rokov dozadu, neviem presne, Ale takže... ešte sú rare. Kamo, Okej, kam. Ne. Ale ne. Ešte dobrý. viete v čom mám výhodu, chlapci? Kamo, Playstrax, prestaň nepovať. Viete v čom je výhoda? Prosím, on je príliš bohatý na to, aby mi to bral nejaké šuka. Presne tak, to, že vy sú chudobní, ako si vezmu nejaké webky radšej, lebo tieto deti sú dobré. Ty vole. OK, chlapci, takže je asi čas... To len tak niekto nemá, však? No ja niečo mám, ale... No ja to nejako... OK, Old resources. Jo. Kamo, ja som tak rád, že niekto taký dobrý ako Xich ide Albion Resources. Nie. OK, ja nemám žiadny pickaxe. A ja mám tiež OK, Ja som sa zase... Luky. Dúfam, že potom, že zomriete mi trošku môj Battlefield trošku. OK, chcete tento fight stále takeovať? Luky. Stále chcete fightiť! Chill. OK, Xich, dobre, ja ťa zabijem, ja ťa ráno zabijem. Môžeme to poriešiť, hej? Ne, proste. Prestaň. OK, ak to môžeme poriešiť, tak mi daj nejaké veci, akože dobre. Prestaň! Borí! OK. Prosím. Mám na vás! OK, chlapci, vy ste úplne že rage baitery. Mám na vás žiadosť. Sorry. Aké milé. Dobre, mám na vás žiadosť. Čo keby ste mi dali vašu vernosť za to, že ja vám dám itemy, ha? Je to fair? OK, poď. OK, to... Bože, Poriešiť záleží, to sa kliknem. to by nám OK, všechno poď. dalo. Kto vie, čo tie decká stvárajú zase, ty kokos. Joj. Kamo, to sú... asi mi nechcem tímovať, ale veľmi nemám na výber. XPčka mám. Ders! Čaute. Sme sa dostali k, že pokiaľ nám nedáš mejsku, Tak? nedáš density mejsku, ak si kto tu nadáš príč mejsku, lebo on chce byť taký UMP a tak potrebuje príč mejsku. OK, ale predtým ako hocičo. Môžem vám veriť? Co prosím? Ne, OK, nie. OK. Ja vám verím. OK, takže sme tým. Prosím, ja strašne chcem teammateov. Ja nemám nikoho na tom serveri, s ktorým som na teamoval. OK, až kým tuto Xichta nečaká tragická smrť Pigmenu. OK, to dávam iba ľuďom, čo verí. Dobre, my niekam sa dostaneme? Ďakujem. Čo to tu robí? To je Enderperla? Invis guy, čau! Ako sa máš? Prečo máme celú party dneska? Holy aura! To bol zo srandy, prepáč. Ukáž? OK. Niečo... Pluget 17!